Viete, kto to bol Wolfgang Beltrači? Asi ste to meno nikdy nepočuli, aj keď ide o jedného z najgeniálnejších maliarov 20. storočia, ktorého uh, diela vysia v tých najdôležitejších a najvýznamnejších galériách po celom svete. V je totiž v tom, že on svoje diela nepodpisoval. Beltrači nebol inovatívny maliar, ale bol asi najúspešnejším a najvýznamnejším falšovateľom umenia, aký kedy v modernej dobe bol. Zimitoval vám všetko, od Da Vinciho až po Picasso a s pomocou svojej ženy predával svoje výtvory galeristom do celého sveta. A možno viete, koľko stojí moderné umenie, a žili si naozaj famózne. Predávali obraz za milión, 2 milióny, 5 miliónov dolárov, mali jachty, auta, drahé dovolenky. Dokonca si chcel kúpiť aj palác v Benátkach, ale jeho predposledný či posledný, alebo to logicky posledný obraz odhalili, pretože v ňom použil nejakú farbu, ktorá, ktorá v tom čase, keď mal ten obraz vzniknúť, sa, sa nevyrábala takže miesto paláca Benátka ho potom očakávalo vezenie. Príbeh Wolfganga Beltračiho bol viackrát sfilmovaný, aj opísaný, dával interviú, ale nie preto, že by vlastne tí autory toho, tých filmov alebo tých rozhovorov súhlasili s morálnou rovinou jeho konania, ale skôr preto, že aj dobre kopírovať je známka geniality. Platí to aj pre šachy. Vezmite si takého uh, Jose Raúl Capablanco. Tento geniálny kúbanec bol uh, chronicky lenivý a preto napríklad teoreticky sa vôbec nepripravoval. Jednoducho prišiel na turnaj, díval sa, čo hrajú súpery a vlastne potom, ak sa mu niečo zapáčilo, tak tie novinky a tie otvorenia proste používal v neskôrších kolách vo svojich partiách. V šachu vás za kopírovanie nečaká ani väzenie, ani milióny dolárov, ale môžete si významným spôsobom ušetriť prácu. Asi najviac v oblasti otvorení. Ako na to? Vyberte si hráča svetovej špičky, ktorý vám vyhovuje naturelom a ideálne už hráva nejaké otvorenia, ktoré v tomto okamihu hrávate aj vy. A potom stačí vlastne jediné, pozrieť sa, aké iné otvorenia hráva bielými, čiernymi, aké varianty preferuje a kopírovať ich. Pretože ak takému Girimu alebo Carlsenovi alebo alebo kramníkovi, funguje ich, ich teória na úrovni 2700+, tak určite uh, bude dobre fungovať aj vám uh, na vašej úrovni. Takýmto spôsobom môžete ušetriť strašné množstvo práce uh, nad šachom a zároveň máte istotu, že vlastne váš uh, repertoár bude nejakým spôsobom harmonicky sa doplňať, že nebudete hrávať uh, zároveň ostré aj nudné varianty, uh, zároveň proste varianty, v ktorých je potrebná technika a vzarynti, v v je potrebný prepočet a podobne. No pretože e, tak keby ten e, váš vzor je garantom istoty, že, že celý repertoár drží nejakým spôsobom zmysluplne pohromade. Takéto kopírovanie má niekoľko úskalí. Prvé z nich je, že samozrejme vaši superby nemali vedieť, kto je váš vzor. A e, preto to nehovorte ani najlepším šachovým priateľom a držte to také jemnej tajnosti. Druhé riziko je, že budete hrávať niečo, čo síce Giri e, zvládne hrať, ale e, vy to nemusíte, pretože na no to nemáte dostatok šachovej skúsenosti a, a, a šachového umu. Je to podobné, ako keby ste mali sadnúť na saganov bicykel. Mnohý mnohým z nás by nevyhovoval a mnohí z nás by z neho aj spadli, pretože je odľahčený, tenučký a proste potrebujete ošú techniku, aby ste sa na ňom udržali. To znamená, uistite sa, keď si vyberiete nejakú variantu podľa vášho vzoru, že ju zvládnete hrávať aj vy na podobnej úrovni a s podobným zmyslom ako váš vzor. No a potom tretia, vlastne, tretia rada, ako, ako správne kopírovať, je nekopírujte na 100%. Pretože oni, tí superi, za, v nejakom okamihu predsa len zistia, že koho vlastne kopírujete a preto je dobré proste občas zahrať niečo trošku iné, aby ste neboli príliš zraniteľní. V šachu nie je copyrightu a preto zvesela kopírujte a prekopírujte sa až k svojmu úspechu.